Dobrý večer. Fú, ako v tej reklame. Kto poznáte tú reklamu? Kto ma pozná? Kto tu bol minulý rok? Nech zvihne ruku. Výborne. Kto tu nebol minulý rok? Nech zvihne ruku. Fajn. Fú. Takže pre týchto ľudí, ktorí tu neboli minulý rok, sa zase idem vyviňovať a vyhovárať. Ja som amatér. Robím to kvôli Petrovi Drozdíkovi a Monike Moravcovej a ešte tuto kvôli primátorke. Ako naozaj nie som profesionál, takže sa vám ospravedlňujem hneď na začiatku. Dúfam, že vám to nepokazím, pretože tu sedí úžasných pár ľudí, ktorí robia úžasné veci. Takže vás tu všetkých po roku vítam na Mikuláša. Zaťapkajte si. Je veľmi ťažké po takejto krásnej, talentovanej dáme, ktorá zaspievala túto pieseň a pomohlo jej hudobné teleso Jaroslava Matejkina, ktorý mi zakázal povedať jeho meno a práve preto som ho povedala. Takže ak niekto chcete objednať túto skupinu Jaroslav Matejkin, stredná odborná škola obchodu a služieb, aj za to môže Peter Drozdík, vlastne tu môže dneska za všetko. Bežecká. Zvolenská bežecká liga. Zase sa zahráme na tú reklamu. Kto nepozná? Toto robia amatéri. Skúsim na druhú stranu. Kto nepozná výraz Zvolenská bežecká liga? Ani jedna ruka hore. Tak presne preto sme dneska. Táto organizácia, je to myslím občianske združenie, ktoré už niekoľko rokov organizuje skvelé veci v tomto meste a zastrašuje vás, sa znova rozhodlo, že svoje výsledky a vaše výsledky vyhodnotí stále Ľudovíta Štúra na radnici, na starej radnici. Toto miesto už je také tradičné pre vás a verím teda, že bude stále tradičné. A keďže sme tu kvôli tomu a kvôli tomu, čo sa volá beh, inak som si prečítala na Wikipédii, ak mi to dovolíte, tak ja vám to prečítam. Beh je druh pohybu, pri ktorom sa človek alebo živočích pohybuje pomocou končatín takým spôsobom, väčšinou je to rýchlejšie ako chôdza, áno, že v určitých fázach tohto pohybu sa žiadna z končatín nedotýka povrchu, po ktorom sa pohyb realizuje. V prenesenom význame slova znamená, že ktorý beháte, tak lietate. Som rada, že ste prileteli sem a dovolte mi, aby som teda pozvala na pódium toho vykričaného Petra Drozdíka s Monikou Moravcovou. Nech sa páči. A ešte som tu vykričala jednu dámu, ktorá má tiež nejaké tie skúsenosti s behom. Tento rok si odbehla veľmi úspešný opakovaný beh, taký primátorský beh, takže dovolte mi privítať Lenku Balkovičovú, primátorku tohto mesta. Pani primátorka, som počula, ako si povedala, že aký beh? Všetci beháme. Je to vraj najprirodzenejší spôsob športu, keď idete na zlé rande, väčšinou na slepo, bežíte len taký fukot. Naopak, keď idete na dobré rande, to tiež beháte. Takže, pani primátorka, behávaš? No ja sa priznám, ja tu nemám dneska veľmi čo robiť, lebo beh je úplne to, čo nemám rada. A raz ma deti moje videli bežať na zastávku a vraveli, mama beží. Takže moje vlastné deti boli v šoku, že ma raz videli bežať. Ako nie, že by som nezabehla, ale ako neholdujem tomu a obdivujem vás. No, ale asi, ale predsa teda platí, že všetci beháme, pani primátorka, na zastávky, na autobusové. No, v nedeľu asi sme behali všetci, alebo sa šmíkali, takže stáva sa v živote úplne každému. Ale behajú tu v tejto sále ľudia, ktorí naozaj behajú s radosťou, s láskou a behajú aj pre druhých, čo tiež sa dostaneme k tejto milej aktivite dneska večer. Takže títo traja skvelí ľudia oddekorujú tých, ktorí v podujatiach, ktoré Zvolenská bežecká liga v roku robí, je ich 5. Ja to tu stále tak rozprávam, určite ich je viacej, ale možno sa spýtame tých, ktorí za to môžu. Takže Peter, koľko tých podujatí v roku zastrešuje vaša liga?
Ďakujem veľmi pekne, ja vám prajem príjemný večer. A Zuzka, tento rok to bolo len 5 podujatí a minulý rok to bolo 7 podujatí, možno budúci rok bude iný počet. Vždy to závisí od toho, ako sa dohodneme s ostatnými partnermi, lebo viete, že tie behy robia rôzne organizácie, buď obecné úrady alebo občianske združenia. Takže tento rok to bolo výnimočne 5, možno na rok to bude viac, uvidíme. Chudobnejšia organizácia, viete, máme len jeden mikrofón, takže nám to odpustite, si to tak šerujeme, treba šetriť. Tá zvolenská korida je jedno z tých podujatí, to asi ktoré tak najznámejšie, alebo také najviac zvolenčania tradične poznajú. Potom je to beh oslobodenia obce Buča, zvolen buď fit, nie len IT. Stále neviem, či je to IT alebo IT. Na toto by najlepšie odpovedal Marek, ktorý je schovaný v zákulisí. Ale ja to skúsim zodpovedať. Vymysleli to mladé dievčatá, študentky gymnázia, ak správne hovorí Marek, v rámci Kompraxu a chceli vytrhnúť mladých ľudí od počítačov, takže IT. Nie, nebuď IT, ale poď behať. To je raz skvelý nápad, no a potom samozrejme Môťová, ktorú určite všetci poznáte, okolo nej tiež beháme a Pustý hrad, ktorý neodmysliteľne patrí k Zvolenu a myslím, že je aj vašou láskou, tak ako našou. Takže tieto podujatia odbehli, alebo teda sa ich zúčastnili bežci, ktorí nabehali 620? Nebude to len tak. Teraz som čakal, že sa ma spýtaš, koľko kilometrov odbehli, tak to netuším. A to by sme museli prenásobiť, ale dostali by sme sa k nejakému číslu. 620 je počet účastníkov, štartujúcich účastníkov v tohto ročnej sérii z Holandskej bežeckej ligy. Zaslúži a toto číslo sme chceli, aby zaznelo nielen tak, pretože je veľmi dôležité a kľúčové dnešný večer, pretože od tohto čísla nie je to 42, niektorí sci-fi fanúšikovia vedia, čo je to číslo 42, je to vlastne zmysel tohto života, to si povieme potom pri chlebičkoch, ale 620 je veľmi kľúčové číslo pre dnešný večer, ktorému sa ešte dostaneme. Takže pristúpime k tomu, čo nás dneska čaká a tou prvou kategóriou, ktorú budeme vyhlasovať, je kategória ženy do 40 rokov. Na treťom mieste sa zúčastnila, alebo sa teda s treťou sa stala Janka Martinská. Pozvem všetkých, ktorých pozývam sem, teda prečítam sem k nám. Na druhom mieste Marta Jasíková. Prvé miesto Miroslava Liptáková. Ďakujem, dámy. Samozrejme, neostanú len pri tom, že im poďakujeme. Monika s Petrom a pani primátorko odovzdajú dámam nejaké tie hmotné dary. Myslím, že tam je znova niečo sladké, však v tých škatulkách. Monika nám zatiaľ nabonzuje. Čo je v tej škatulke pod tým stolom? Tam je niečo sladké pre bežcov, a keďže oni behajú, tak oni sladké môžu, takže aby mohli spalovať kalórie. Takže prekvapenie sladké. Výborná motivácia, dievčatá. Dievčatá zvládnu a strihnú si aj, ktorá niečo porozpráva, kým vám odovzdajú ešte všetko to ostatné. Ako sa spalujú kalórie, keď sa behá? No výborný alkohol, teraz sa nedívajte. To, no určite. To k behu nepatrí, alebo teda striela až keď sa dekoruje. Takže vlastne dneska asi aj áno. Aby všetci videli, čo tam dávam. Úplatky. My každému, kto k nám príde, nabalíme tašku. Koláčiky nerozdávame, nebojte sa, nemusíte chudnúť. Tak to býva pri behu dve nohy, dve ruky. Keď chcete lietať, musíte zapojiť všetky končatiny svojho tela. Krásne sa usmievať, ako to zvládla práve momentálne Marta. Kalendár máte na to, aby ste si písali, keď budete mať bežecké podujatia. Dámy a páni.
kategória ženy do 40 rokov. Ďakujem veľmi pekne, dámy. Ďalšou kategóriou sú ženy nad 40 rokov. Tretie miesto Zuzana Šíberová. Druhé miesto Renáta Barcíková. Prvé miesto Iveta Furáková. Odpustite mi to, Ivetka. Prvé miesto ešte raz Iveta Furáková. Ďakujem veľmi pekne, dámy. Teraz si to zabsolvujeme ešte raz a potom ešte asi 4 alebo 5 krát. Takže ďakujem veľmi pekne a ja skúsim. 1, 2, 3, hlásime sa. Kto je prvý? Výborne, Ivetka. Takže ste dobré. 1, 2, 3. Ivetky sa spýtam, akým si to tu dievčatá... Nie. A to potom akože zvládate. Takýto odvážni tí ľudia. Kto si strihne nejaké to slovo? Ivka. A ešte raz? Ivka. Ďakujem. Ivka, vylosovali vás, jednoducho to inak nepôjde. Od kedy beháte? Nemyslím pondelok, utorok, streda, štvrtok, od 7 do 8. Vek som teraz myslela. Ako ste sa narodili? Skôr od puberty. Puberty. Fú, tak keď budete behať od puberty, niekomu sa to ešte podarí, tak budete vyzerať takto neuveriteľne nádherne, optimisticky a usmievavo. Ja si myslím, že Ivetka si zaslúži potlesk za to. Keby som vedela spievať, čo tiež neviem, tak by som možno teraz hmkala, aby to nebolo také ticho. Ale skúsim teda niečo o tom behu. Kto tu behá tak dlho ako Ivetka? Od puberty. Fú, tak jeden, dva. Kým dievčatá budú dekorované, beháte od puberty, poviete nám, ako sa voláte? Moje meno je Peter Barcejk a behám určite od puberty. Dobre. Ale neviem, skôr som sa asi mala spýtať, kto tu nebehá od puberty, však áno. Dievčatá, kategória nad 40 rokov, veľký potlesk. Ďakujem veľmi pekne. Potom tu máme takú kategóriu, ktorá teda ešte neviem, či pubertu mala, alebo sa práve nachádza, takže kategória juniori. Na treťom mieste Jan Melicherčík. Druhé miesto Marko Chledničan. Prvé miesto Peter Ursíny. No a teraz sa dívajte, ako všetci chlapci budú sa dívať do zeme. A už tu máme tie IT technológie a mobilné telefonáty. Sociálne siete, s ktorými vedia narábať, ale rozprávať sa so živými ľuďmi. Takže prvého nám povie... Oho, videli ste? Videli ste, čo sa bol? Takže, ale napriek tomu všetkému, Peter, najzábavnejšia príhoda z behania. Najzábavnejšia? Neviem, nenapadáva nič. Nejaká najobľúbenejšia? Tak z tohto behu zo Zvolenskej bežeckej ligy nemám žiadne, ale mám z takých väčších pretekov, keď boli majstrovstvá Slovenska, behu do vrchu. No a ja som si zabudol prezú tenisky do terénu, takže som to v cestných odbehol po trošku po blate, ale vyšlo to. Ja, že bosí. Nech sa páči, Peter, zavádzam úspešne, vidím to. Znova je tam teda ten kalendár, inak urobím teraz promo aj nám ako mestu a starej radnici a informačnému centru. Keby ste chceli získať takýto krásny mestský kalendár, tak za nejakých pár dní bude v predaji informačnom centre. My ako mesto máme tento rok 775. výročie udelenia mestských práv. A je to na počest aj tohto výročia. Sú tam úžasné historické fotografie, ktoré ešte neboli k zriadnutiu. Sú naozaj z archívov hlboko nájdených, takže odporúčam, ak sa vám bude chcieť takýto kalendár mať na stene, takže IC. Ďakujem veľmi páni, nech sa páči. A teraz teda prídu tí páni. Kategória muži do 39 rokov. Tretie miesto máme dokonca dvakrát.
Takže dve tretie miesta Dušan Daniš a Matej Šíber. Druhé miesto Filip Morgáš a prvé miesto Branislav Dolinec. Nech sa páči, pán. Presne takto toto bolo aj minulý rok. Teraz mi nesedie ani počty, ani pohlavia. Fajn. Takže teraz vyspovedáme úplne určite a jasne by ste to odhadli túto dámu, ktorá k nám prišla. Nastražili sme uši, takže vieme, že je to Filip, ktorý tu nie je. Tvári sa nenápadne, aha. Takže nám povie mladá, krásna dáma, kto je a prečo to nie je Filip? Filip je v Brne, takže som prišla ako náhradník. Ja som jeho mama a keď bude prvý na budúci rok, tak určite príde. Povedala, že ja som Filipova mama. Takže ono to potom taká synergia rodina. Keď niekto v rodine behá, jeho mama takto výborne vyzerá. Zvolenská bežecká liga behá kvôli jednej úžasnej myšlienke, kým teraz znova budú chlapci medzi sebou rozdávať darčeky, tak sa možno opýtam, bol z vás niekedy niekto chorý? Osamotený? A čo vtedy pomáha? Chlast. Niekomu chlast. Niekomu voda, niekomu vzájomnosť. V tejto sále sedia ľudia, ktorí sa starajú o ľudí, ktorí majú v tej chvíli problémy. A verím, že sa spolu porozprávame o tom, čo naozaj pomáha. Ďakujem veľmi pekne. Ďalšou kategóriou muži od 40 do 49 rokov. Tretie miesto Marcel Škurla. Druhé miesto Miloš Hric. A prvé miesto, už sme sa rozprávali, Ján Zvara. A aj poviem niečo o prvom mieste pána Zvaru. Keď sem prišiel, tak mi nabonzovali, že tento pán je, hádajte odkiaľ? A vraj je to jediný dekorovaný človek na tomto pódiu z Banskej Bystrice. Zvolenčania, to si zaslúži ešte raz potlesk, nie? Každá vec vo zvolenia a prvý! Ja vás vyspovedám, prišli ste sem na korčuliach, autom, na bicykli, alebo ste bežali? No, momentálne autom. Bežci chodia autom? Chcel som zaklamať, ale na pleti sa vidím Mikuláša, takže... A už ste niekedy dali behom zvolen Banská Bystrica, alebo naopak? Manželka. Nie. Nikdy ste nepribehli túto vzdialenosť medzi našimi dvoma mestami? Treba napraviť do budúceho roka, sľubujete? Nie. Majú to doma veselé. Povedz, že manželka to... Nevyhodili by sme ho však. My máme Bystričanov radi napriek tomu, že máme toto zvláštne súperenie medzi sebou, ale myslím, že je to už iba také v rámci srandy. Ako oni pre nás sú tak trošku pažravci, my pre nich tak trošku brinziari, ale myslím, že sa vzájomne máme radi. Ešte raz velikánsky potlesk pre prvé. Ďakujem veľmi pekne. Kategória muži 50 až 59 rokov. Tretie miesto Ivan Čík. Druhé miesto Jaroslav Kahn. Prvé miesto Milan Valovská.
Nie naspäť. Ak si aj dobre pamätám, opravte ma víťazi alebo raz, dva, tri. Nebolo to takto aj minulý rok minimálne teda na tom prvom mieste? Pán Valocka bol prvý. Ako sa to robí každý rok prvý? Tak treba poctivo trénovať celý rok bez prestávky, hodne v noci. Sviatok, sobota, nedeľa a ide to. Už vám nie je pomoci potom. Áno, pán Valocka, prvé miesto, nech sa páči, pani primátor. Vás som nikdy nevidela v aute. Na bicykli, behom. Prebehli ste vzdialenosť Banská Bystrica Zvolen? No, musím sa priznať, že nie, ale mám takú tréningovú trasu, ktorá skoro zodpovedá tie vzdialenosti kilometricky. Zvolen sám poraz 5. To verím. A prečo nikto z vás zatiaľ nedal Zvolen Banská Bystrica? Lebo naspäť by som musel ísť vlakom alebo autobusom. Takže je tam problém vrátiť sa, áno? Je to čistých... Dalo by sa to zvládnuť, tam naspäť by to bol skoro celý maratón, podľa toho, že či na začiatok Bystrice by som bežal, alebo niekde do Majera, takže kilometricky to vychádza na celý maratón, takže dá sa to zvládnuť. A tak je to obdivuhodné. Ja, ak dovolíte, ja doplním. Milan síce tvrdí, že to neprebehol, ale ľavou zadnou by to zvládol, ale tu medzi vami bežcami je mnoho bežcov, ktorí túto vzdialenosť bežne behávajú. Však Miro. Takže máme nabonzovaného nejakého Mira. Prizná sa, kým si chlapci zase zdekorujú túto svoju odovzdávačku, aby sme tu nemali taký hluchý prestoj. Ktorý to zvládol túto trasu a zvláda úplne v pohode? Priznával sa Miroslav. Takže takmer maratón. Chodíte aj naspäť? Aj naspäť. Idem pomaly, hrozne pomaly, zrýchlim. My sme mali s Peťom trošku také zaujímavejšie, že my sme išli zo Zvolena cez Banskú Bystricu na vrch Zvolena do Novaloch. Tak to bola 60-ka, ale tak zvládli by sme aj z Bystrice naspäť teda. Ak to dobre pamätám, tak to je viac ako maratón. Fú, tak to si zaslúži potlesk, pre? Partner. Ďakujem veľmi pekne páni, nech sa páči, môžete si sadnúť. Monika. Ešte by som chcela povedať, že tú trasu prebehol aj Peťo Drozdík, to čo hovoril Miro, vlastne bežali zo Zvolena do Banskej Bystrice na vrch Zvolen. Takže ten, kto je za všetko môže, pochválil kamaráta, takže pochválime Petra. A teraz je tu taká kategória, ktorá sa mi číta veľmi ťažko, lebo to slovo je zvláštne, že kategória veteráni. Veľmi zvláštne to znie, lebo nepovažujem ľudí, ktorí dokážu behať každý deň a dokážu behať aj takéto vzdialenosti, lebo si myslím, že to dávajú jedného z nich. Sme tu mali minulý rok a zvláda robiť také veci. Dobrý večer, pán Hazucha. Že človeku stávajú všetky chopy na tele. Takže naozaj veteráni len názvom tejto kategórie. Na treťom mieste Bohuslav Melicherčík. Čo sa budeme oné, druhé miesto nemáme, máme hneď prvé miesto a dokonca dve osoby na tom prvom mieste a je to Milan Libo a Peter Krypta. Znova mi nesedia počty, Peter to asi vysvetlí. Ja opravím meno, je to Peter Krypta a ja poprosím Renátku, keby prevzala, nevidím rýchlo, on mi to včera do telefónu povedal, že Renátka, máš ty zobrať cenu za ňa. Sa ospravedlňujem aj týmto ešte, že tu nie je, to by bolo pofá. Takže ďakujeme veľmi pekne Renátke, že prišla. Áno, áno, ja ďakujem pekne, pofá nie je pofá. To znova porozprávam príbeh, tak to sme si robili s mojou kolegyňou srandu, že z fopa bolo pofá a potom som si na to tak zvykla, že sa mi takto ľudia smejú, keď poviem, je to fopa a pofá. Ďakujem, Robert. Dobre, takže čo vy na tých veteránov? Kto ešte ako veterán v tejto sále behá okrem tu spomínaného pána Hazuchu? Skúsim ísť. Nepredbehneme to, čo sa tu za chvíľočku bude diať? Koľko máte rokov? 74 som mal pred mesiacom.
A behali ste naposledy? Teraz som bežal. Pribehli ste zo Sliača. Takže konečne nejaký bežec, ktorý sem neprišiel na auto. Áno, ja som tak nechcela, ale keďže som si to vymyslela, tak mi treba, že predbehnem trošku scenár, ktorý nás tu čaká, čiže ešte budeme mať tú čest nabonzovať na tohto skvelého pána, to všetko, čo má za sebou. Ja ďakujem veľmi pekne kategórii veteránov, aj Renátke. Týmto sme skončili odovzdávanie cien pre všetky kategórie. Ja ďakujem veľmi pekne ešte raz pani primátorke Lenke Balkovičovej. A ďakujem za toto slovo, lebo je práve to, čo premostuje náš program. Aj keď padali slová, ktoré sú vtipné a sú fajn a sú na osvieženie, tak to, čo robí Svetielko nádeje, je to, čo dáva nádej chorým ľuďom, chorým deťom a ľuďom, ktorí v tej chvíli potrebujú, aby niekto pri nich stál. Takže mi dovolte privítať tento večer a pozvať ku mne Ingu Škropekovú. Verím, že je tu. Pôjdeme aj hore teda. Už to nebudem nikomu zavádzať úspešne. Takže skúste povedať, čo pre vás znamená to, že títo skvelí ľudia sú ochotní behať pre nádej? No tak čo pre nás znamená te, vy? Pekný večer prajem v prvom rade. Ďakujem veľmi pekne, že tu môžem medzi vami byť. A ďakujem veľmi pekne za celoročnú podporu. Vlastne už druhý rok funguje taká tá spolupráca so Zvolenskou bežeckou ligou, s Peťom Drozdíkom, s Monikou a vlastne s vami. Ja vždy mám takú trému vlastne stáť takto pred veľa ľuďmi a ináč je to práca, ktorú robím prakticky denne, pretože ja som vo Svetielku nádeje 4 roky, v podstate už bude 5. a zabezpečujem pre Svetielko nádeje, aby mohlo fungovať najmä finančné prostriedky, pretože tie sú najdôležitejšie. Jedna z organizácií, ktorá to pochopila, bola práve Cyklozvolen alebo Zvolenská bežecká liga, ktorá teda pravidelne alebo zo štartovného nám venuje, z vášho štartovného nám venuje nejakú čiastku. Som zvedavá, aká to bude tento rok, či bude vyššie, lebo veľa si pamätám, čo ste hovorili. Pamätám si, takže uvidíme. Ale chcem vám povedať, že pre nás je dôležité naozaj každý jeden cent, každé jedno euro nám pomôže, všetko sa počíta. Naša činnosť nie je len taká tá o tom, o hraní sa s deťmi na onkológii, o tom, aby sme ich prišli rozveseliť. To je naozaj taká naša skôr radosť. Ale tá práca, ktorú robíme my, je naozaj na vysokej, dovolím si tvrdiť, a úplne skromne naozaj na vysokej profesionálnej úrovni, pretože sa snažíme tým rodinám dávať nie to, čo si myslíme, že by im pomohlo, ale to, čo reálne potrebujú. Takže projekty, ktoré realizujeme, sú veľmi náročné, veľmi prepracované, veľmi hľadia na potreby tých rodín a na to, že rodina, ktorá sa ocitla v liečbe, respektíve jej dieťatko sa ocitlo v liečbe, je veľmi poznačená vlastne sociálno-ekonomickou krízou, keby som to tak mohla nazvať, pretože jeden rodič automaticky prichádza o prácu. Neviem, či ste pozerali, teraz je to také čerstvé, televízia Markíza sa rozhodla podporiť všetky 3 onkocentra na Slovensku. Viac ich nie je, sú len 3. Banská Bystrica, Bratislava, Košice. A práve tam ste možno mohli vidieť a počuť, ale kto to nevidel a nepočul a má možnosť, tak nech si pozrie v archíve Trebárs Reflex, kde sme mali konkrétne príbehy rodín. Tie rodiny sa vyjadrili, ako sa im vlastne pomáha. Takže je to nielen finančná pomoc, preplácanie liekov, pomoc v tej situácii, kedy rodičia prišli o prácu a musia byť hospitalizovaní teda s tým dieťaťom u nás na oddelení. Je to pomoc s prepravou v rámci stredného Slovenska alebo 2 hodín cesty autom od Banskej Bystrice. Prepravná služba, ktorú máme, vlastne funguje a vozí deti aj do zahraničia na zákroky, ktoré sa na Slovensku nevykonávajú. Ide o obrovské finančné prostriedky, ktoré na to vynakladáme. Keď len tak pre príklad poviem, chlapček, ktorý bol
ťažko onkologicky chorý, mal nádor, ktorý na Slovensku nevedeli operovať. Predchádzala tomu vlastne nejaká konzultácia so zahraničnými lekármi. V Tübingene v Nemecku máme takú spoluprácu, jednu z viacerých. A ten chlapček bol operovaný v Nemecku. Nastúpilo svetielko nádeje v tom, že sme zabezpečili dovoz, odvoz tohto pacienta s maminkou. Uhrádzali sme maminke ubytovanie, ktoré si tam musela samozrejme zabezpečiť. Pomohli sme jej s tlmočníkom, s tlmočením vážnych vecí, lekárskych vecí, ktoré naozaj nie je sranda tlmočiť a je nutné tam mať kvalitného človeka, ktorý si na to aj nielenže trúfa, ale má na to aj znalosti, prekladať medicínske veci. A tá rodina chodí aj na pravidelné kontroly už niečo vyše roka. Len tie kontroly zápisné v Tübingene na klinike stoja 270 eur za každým, keď idú. Takže mohla by som rozprávať veľmi dlho. V roku 2013 sme založili detský mobilný hospic, ktorý je tu pre deti, ktorým už liečba nevie pomôcť a majú rôzny čas dožitia. Nie sú to len onkologické deti, ale aj deti s rôznym zdravotným postihnutím, kde je predpoklad, že to dieťatko sa nedožije nejakého dlhého obdobia. Tam je predpoklad zhruba do pol roka, že sa predpokladá, že dieťatko umrie. No. Takže to sú ale tie ťažké veci. Sú to, do ktorých nechcem zachádzať. Naozaj treba to brať pozitívne. Detská onkológia je síce možno trošku náročná, ale a nie vždy je to tá víťazná medicína, ale to číslo pozitívne je to, že až 80-85% detí sa podarí vyliečiť. Sú rôzne diagnózy, kedy je úspešnosť liečby a hovoril to práve aj náš zakladateľ, pán doktor, primár detskej onkológie v Banskej Bystrici, v Markize to povedal, sú dokonca diagnózy, kde je 100% úspešnosť liečby. Takže to je pozitívne, netreba plakať. A čo pomáha? Pomáhame my ľudia, jeden druhému, asi ináč to sa ani nedá. A pomáha byť veselý a neľutovať ich. Určite treba sa chopiť príležitosti, kto má chuť, môže za nás behať, môže nám robiť pozitívne meno. Kto má chuť, môže prísť ako dobrovoľník, pomôcť nám. Kto má chuť, môže nás iným spôsobom podporiť, alebo len v dobrom rozprávať. Takže ďakujem veľmi pekne. Presne to, čo si zaslúži velikánsky potlesk, pretože vy všetci ste teraz tlieskali organizácii, ktorá aj vďaka vám a tomu, že bežíte a ste ochotní behať pre dobrú vec, môže pomôcť robiť všetky tie úžasné veci, ktoré teraz Inga hovorila, čo je naozaj veľmi, veľmi, veľmi úžasná záležitosť. Takže vás poprosím ja a určite aj ona a všetky deti a ľudia, ktorí pomoc potrebujú, behajte, prosím vás, behajte stále viac, viac a viac. Tentokrát to bolo 620 z vás sa postavilo na ten štart a 50 centov z každého toho jedného odišlo na šek, ktorý teraz slávnostne odovzdáme Inge. A ja znova, aby toho nebolo malinko, poprosím Moniku, aby tento symbolický šek odovzdala. A tak ako ste počuli Ingu, určite bude v dobrých rukách a pomôže robiť naďalej tie skvelé veci. Takže ďakujeme veľmi pekne. Takže počuli ste príbehy tých detí, ktoré sú smutné a vy ste behali preto, aby ste pomohli aj týmto deťom. Verím, že to budeme robiť aj naďalej. A tento rok som mala odovzdať šek ja. Ale keďže my s Peťom Drozdíkom sme tým, tak ja ho poprosím, aby prišiel a odovzdali sme Inge ten šek spolu. Tento rok ste vybehali pre detskú onkológiu vlastne 310 eur, takže my ho odovzdávame spolu s Peťom Drozdíkom. Ja som si istá, určite pomôžu. Ďakujem ešte raz veľmi pekne. Inga, ešte niečo sme nepovedali? Ešte dostanete sladkú odmenu, áno. Nie. Sladkosti nikdy nie je dosť. Ďakujem ešte raz veľmi pekne. Svetielko nádeje.
robili sme tu pred chvíľočkou s Miroslavom tam v Zadných Hradoch. Dostala som informáciu, ktorá mi pomôže premostiť to, čo sa ide diať pred chvíľočkou. Najskôr som to chcela urobiť tak, že už sme sa rozprávali s týmto skvelým pánom, ale maratón je slovo, ktoré sa rôzne delí. Je polmaratón, maratón a ultramaratón. A ultramaratón je niečo, čo sa teda, opravte ma tí, ktorí sa do toho naozaj vyznáte, je to odbehnutých viac ako 42,195 kilometrov v celku. Niečo tak veľmi vlažne povedané. A teda Petrovi Drozdíkovi sa to tento rok podarilo urobiť trikrát. Takže ide príkladom vám všetkým. On sa zase bude vyčiňovať ako ja na začiatku. Ale tak mu požičiam ten jeden mikrofón, ktorý si tu šerujeme. Ďakujem veľmi pekne. Áno, mám takú deformáciu, že keď mám v rukách mikrofón, tak ho nechcem pustiť. Áno, Zuzke toto bonzol a Miro, ale ja musím povedať, že Miro Ivan je ten, ktorý vo zvolenie hýbe bežeckú komunitu a vymýšľa v podstate každý deň nejaký beh. Ak sledujete stránku alebo Facebookové konto Running Team Zvolen, tak v podstate každý deň je niečo, okrem pondelku, Miro. Čiže utorok, Pustý Hrad ráno, Priehrada, Sliač, Poštárka, rôzne akcie, Krížna, Nízke Tatry, Veľká Fatra, je toho spústa. On je ten človek, ktorý to tu hýbe a ktorý nás motivuje a nie že núti, ale je tým pravým motivátorom, my ho vždy voláme motivátor. Takže ďaká Mirovi, že sa všetko toto deje a vzniká pozvolenie skvelá partia, ale myslím si, že teraz pomaličky by sme mohli prejsť aj naozaj k tým úžasným bežcom, ktorí toho strašne veľa prebehali. Ďakujem veľmi pekne, no páni, teraz vás sklamem, naozaj musíte ešte čo to pobehať, čo to porobiť, pretože bez všetkej, teraz zo všetkou úctou a bez urážky, ale dovolte mi teraz sem k nám pozvať niekoho, kto takýchto maratónov odbehol trošku viacej za svoj život. To číslo je 201. Keď som násobila teda to číslo, čo znamená jeden maratón týmto číslom, tak mi vyšlo neuveriteľných 8481 kilometrov. Niektorí vlažní šoféri za 10 rokov nenajazdia toľkoto kilometrov svojim autom. Tento pán iba na maratónoch, predpokladám súťažného a takého charakteru, ktoré sa merajú, odbehol toto neuveriteľné číslo. Takže koľko toho odbehol, kým sa na taký maratón dostal a čo odbehol pomimo to. To sú skutočne neuveriteľné čísla. Tento pán mi to dovolí, pretože ženy to majú menej radi, ale chlapi zrejú vekom. Má dátum narodenia 1944. Behá od 37 rokov. A svoj rekord urobil v 39. Je v tejto sále niekto, kto vie, koľko je rekord tohto pána? 9,36. Trošku pridajte. 39. Ešte kuštík. 42. Výborne, presne tak. Ja som si pozerala Košický maratón tohto roka, nechcela som ísť do veľkej histórii, na 18. mieste. Bol to pán Kalina Rastislav, určite ste to meno počuli, vy čo beháte. Bol 18. s týmto číslom 2,42 na tohtoročnom maratóne Košickom a mimochodom má 43 rokov, čiže viac ako pán Gombár, ktorého vítam a pozývam ho k nám. Pekne, tento dlhotrvajúci potles si skutočne zaslúži. Ja neviem, vo Zvolene sú nejaké dobré huby, dobrá voda, dobré cesty, pán Hazucha, pán Gombár. Ako to robíte, páni? Prezraďte nejaký návod, niečo, čo treba robiť, aby bol človek takýto skvelý bežec, skvelý a mladovyzerajúci človek? No, hlavne tie maratóny treba vydržať. Ja som raz skončil istý maratón, myslím, že čaci a pýtali sa ma, že kedy máte radosť z toho maratónu? Hlavne, keď už to skončí. Áno, to je tak, ako vôbec o behaní, keď som si čokoľvek načítala, tak ono je to v hlave. Ako je to synergia pohybu a mysle. Ako
Aký je rozdiel medzi tým, pretože prvým v Košiciach tento rok bol Keňan, neviem, či si trúfnem povedať jeho meno, pretože to určite zle prečítam, ale bol to Chos Raymond, ak som to zle prečítala, tak sa mu naozaj ospravedlňujem na diaľku, má 30 rokov a urobil tento maratón za 2:08:11. Aký je rozdiel medzi týmito 40 minútami? Tak ja neviem, košický maratón som bežal teda 21 krát, nedostal som sa ešte do tzv. Skupiny maratóncov, ako sa to volá, diamantový klub sa to volá. To som už nestiel kvôli tým zdravotným ťažkostiam. Ale má to taký obligátny zlatý košický maratón, že vždy tam bežalo 10 černochov väčšinou z Kenie alebo z Etiópie, potom bola dlhá pauza, potom aj nejaká biela tvár sa tam konečne objavila. Tá dlhá pauza bola aká? 4., 5., 8., 12. miesto? Veľmi dlhá? Väčšinou to bolo už, rozdiel tam bol 10 minút za tými čelnými maratóncami z tej Čiernej Afriky. Oni na to majú taleno, čo už si budeme rozprávať, čak áno, Afričania? Oni majú na to skutočne geni, to sa aj dokázalo teda. Okrem toho niektorí aj behajú v takom prostredí, vysoká nadmorská výška, myslím, že v tej Keni. A potom trénujú takto, oni chytajú gazely. No ale z gazelov je to tak, ona vydrží bežať hrozne rýchlo, ale nevydrží dlho. Takže on ide takým ľudským behom za ňou a nakoniec ju chytil, pretože ona tam padne nožičkami hore, tak ju teda chytí. Je krásne sa dívať na Keňanov, to je pravda, ale sme vo zvolenie, máme vedľa seba pána Gombára. Ako, myslím, že je to neuveriteľne úžasná vec, že tu s nami teraz stojíte. A najobľúbenejší maratón? No, ja myslím, že je košický maratón. Tam som bežal ako prvý, tam som dosiahol tedy čas asi 3 hodiny 12 minút a potom som tam teda ešte niekoľkokrát zabehol aj po 3 hodiny. A atmosféra košického maratónu sa nedá s ničím porovnať, s žiadnym iným behom. Okrem toho som bežal z tých 200 maratónov aj tzv. Tie ultramaratóny a to boli tiež v Košiciach, z Košic do Hrhova späť a je to tých 100 kilometrov. Môžem potvrdiť, ako obyčajný divák alebo návštevník, skutočne košický maratón je taká charizmatická záležitosť, je to úžasné, čo je len dívať, nie to ešte sa zúčastniť. A zúčastnili ste sa košického koľko krát? 21 krát. 21 krát, fú, tak toto by si zaslúžil. Teraz možno prejdeme k tomu, čo by chceli urobiť Monika s Petrom a možno potom ešte, ak nám zvýši chvíľočka času, tak pána Gombára vyspovedáme aj viacej. Takže pán je momentálne Peter a Monika váš. Že ste pre nás Zvolenčanov vzorom, naozaj zabehnúť 201 maratónov je úžasná vec. My sme tu vlani mali Janka Hazuchu, tento rok tiež dosiahol úžasné výsledky, ale my si počkáme na budúci rok na tie ďalšie dva maratóny a znovu niečo vymyslíme. A keďže máme možnosť sa stretávať s ľuďmi, ktorí sú pre nás, ako som povedal, vzorom, tak my sme si dovolili takú sladkú odmenu. Tak ako povedala Zuzka, my bežci môžeme teraz po sezóne trošku si dopriať. Ako s ja by som, Monika, neutekajte, ja viem, že bežíte rád, ale zase ako chvíľočku vydržte aj na jednom mieste, ja viem, že je to veľmi ťažké, veľmi ťažké. Monika, ja by som takúto výzvu nedávala, lebo ako takýto človek sa hecne. Ja som bola raz na koride, prišla som pozde, všetko bolo odštartované a za chvíľočku dobehol pán Hazucha a pustili ho na ten štart, aj keď už bolo dávno odštartované, lebo povedali, to aj tak bude prvý. Takže ako výzvy, ktoré sa dávajú. Ja na Hazuchu. Pohovárate, to mi má hrať. Vyznačuje strašne dlhým chystaním všade. Toho sme nemohli sa vždy dočkať, kým... On musí byť za pekného? No neviem ako to, ale raz sa mu stalo aj v Trnave, na Malokarpatskom maratóne, že už to bolo za pár minút, a že ešte ide teda na vecko, tak teda odišiel, vyjde z toho vecka, už ani jeden maratón na štarte, všetko už odštartovali.
Ale on bol taký teda kvalitný a je teda, že ešte teda vyštartoval a dobehol nás. No, tak by... A ešte som musel čakať na vlak, kým prešiel. No ale zase aj za vlakom sa dá bežať, pána Zucha, viete? Ešte nám povedzte nejaký plán, kde najbližšie plánujete ísť behať, samozrejme zajtra, nejaký ten maratón a podobne? Ale vy ste tu sa pýtali, že tak dosť vás bol chorý. To nie je pravda, že teda bežci nechorlali. Jeden kardiochirurg z Prahy hovoril, sa pýtali, no ste o tom presvedčení, že teda maratónci žijú dlhšie, že nie. Že on vidí, akí ľudia mu tam chodia pod nôž. Že tí maratónci, že teda nedožívajú sa dlhšieho veku, ale sú takí čipernejší, vyzerajú na pohľad teda mladší. Pozrite na vás, ochotná. Ja sa dívam na vás a vidím to isté. A teda niektoré choroby už postihli nás, a konkrétne aj mňa. Som dostal istú srdcovú arytmiu, takže maratónom som sa zdal, ale behám ešte v priemere tak 300 km mesačne. To je celko zaslušná dávka, ale takým malým tempom, že ako ste si šili na tých posledných pretekov, čo teda sa poriadajú o zvolenie, som väčšinou býval na čestnom vasalinovom mieste. Lepšie to nejde, bohužiaľ, nedovolujem to. Každopádne sú rozhodne ľudia, ktorí behajú, aspoň ja mám druhý rok už túto skúsenosť. Šťastnejší a vtipnejší rozhodne. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne pánovi Gombáru. Ďakujem teda veľmi pekne aj Petrovi a Monike. A keďže by títo dvaja ľudia, ktorí za všetko môžu, hlavne ten Peter Drozdík, pripravili scenár a dostala som sa úplne na koniec a už nemám na tom scenári napísané vôbec nič, tak sa už asi len rozlúčime, keďže je dneska Mikuláša a čakajú nás také krásne dni. A ja som si prečítala v tej knižke pána Fitzgeralda, je to taký Američan, ktorý píše o behaní, o výžive a o rôznych takýchto veciach a v svojej knižke hovorí o filozofických princípoch behania. A je tam stále o tom, že je to vlastne zdolávanie samého seba a v podstate je človek viac človekom, čím viac dokáže ísť do nepohody a prekonať to, čo možno nie je celkom príjemné. A je to aj o tom behaní. Ja teda prajem vám všetkým, aby ste prekonávali svoje človečenstvo stále viac a viac. Aby sme sa stretávali aj ďalšie roky. Aby ste behali, aby ste boli spokojní a šťastní a aby Peter mal čo robiť z Volenskej bežeckej ligy. Ďakujem pekne, ja som sem prišiel trošku zámerne, lebo Zuzka na začiatku povedala, že ospravedlňujem sa, nejde mi to dobre. Ja ju chcem pochváliť a chcem jej veľmi pekne poďakovať, že sa zhostila tejto úlohy. Myslím si, že to robila aj tento rok úplne perfektne a myslím si, že si na záver ešte pred hudobnou produkciou zaslúži jeden obrovský potlesk. Tak hlavne sebe, lebo s ľuďmi, ktorí ste ako vy, ktorí neberú život ani sami seba až tak vážne a vedia sa zasmiať a sú takí pozitívni, tak to sa robí všetko hrozne ľahko. Ďakujem vám veľmi pekne.